Maroko. Krajina veľkých kontrastov a priepastných rozdielov patrilo k nezabudnutelným skúsenostiam, ktoré posádka lode Nicola Jane nazbierala počas expedície honosiacej sa menom Atlantického oceána. V pravom zmysle slova dobrodružná plavba pozdĺž pobrežia, ktoré námornícke príručky označujú za takmer nedotknuté, bude našťastie pre väčšinu našich turistov ešte dlho veľkou neznámou. Na jednej strane úplne odlišná kultúra a spoločnosť, ale za to veľké historické väzby k Európe znamenali svojím spôsobom oživenie monotónneho morského putovania 5 slovenských suchozemcov, ktorým túto donedávna neotrasiteľnú charakteristiku morské vlny pomaly, ale isto nahlodávali. Nečudo, veď plaviť sa po trasách, po ktorých sa kedysi preháňali Feničania, Kartáginci, Rimania a Portugalci, všetci napospol beznádejne zaneprázdnení obchodom so zlatom a otrokmi, by zanechalo svoje stopy aj na menej citlivých povahách. Po krátkom pobyte v Safi sa posádka rozhodla pokračovať v plavbe smerom na juh, kde sa v približne 100-kilometrovej vzdialenosti mal nachádzať ďalší prístav s opevnením portugalského pôvodu Essaouira. Priaznivé počasie a pokojné more naši námorníci využili na veľké upratovanie a prípravu dostupnej stravy vo vlastnej réžii. Skoro by sa zdalo, že takáto idyla je vlastná väčšine morských výprav a hrôzostrašné búrky sú len výplodom senzácie chtivých spisovateľov. Človek je náchylný uveriť podobným nezmyslom najmä vtedy, keď je pobrežie na dosah ruky a po pokojnej hladine plávajú spolu s ním aj iné lode. Že je ten pokoj len zdanlivý, o tom svedčia doráňané útesy, na ktorých si oceán vybíja svoju neskrotnú energiu. Práve pozdĺž nich sa Nicola Jane priblížila na dohľad historickej Essaouiry. Z temného mora sa pomaly vynorili obrovské hrby prístavných hrádzí, za ktorými sa krčil rušný prístav. Obraz podobný ako v Safi, lemovaný množstvom lodí najrôznejších tvarov, prístavných robotníkov, rybárov a obchodníkov, spolu s charakteristickými mračnami čajok, privolávajúcimi pocit zo svetoznámeho Hitchcockovho filmu Vtáky. Prístavné delá zasadené do cimbúria ochranných múrov ticho spomínajú na časy portugalskej vojenskej a námornej slávy, ktorá zašla dávno pred chystajúcim sa nádherným západom slnka. Ten, ako by sa len tak, rozhodol pozlátiť Essaouiru ligotavými slnečnými prútmi. Essaouira to však nie je len romantika, ale aj tvrdý život marockých rybárov, o výsledky ktorého sa delia so zvyškom tunajšej spoločnosti, nevynímajúc ani večne hladné čajky. Ich poletovanie, ako aj ruch prístavu však pomaly ustáva a mesto sa pripravuje na večerné dejstvo svojho života. Len more je neúnavné a ďalej vytrvalo kúše do pobrežia, ako by práve toto malo byť jeho pravým poslaním. Malý ostrov na juhu mu už dlhé tisícročia statočne odoláva a bráni tak mesto pred morskou inváziou.
Essaouira vďačí za svoj vzhľad francúzskym architektom, ktorí mestu dali pravidelnosť a systém, umožňujúci turistom veľmi ľahký prechod a orientáciu. V úzkých uličkách a pasážach orientálneho vzhľadu sa obytné domy striedajú s typickými obchodíkmi, kde sa dá zohnať hádam všetko. Najmä však nádherné keramické a kovové svietniky, nádoby na vodné fajky a tradičné výrobky z dreva, kože a textilu. Keď miniete bránu v prístavnom múre, ocitnete sa zrazu na námestí Mulaj El Hasan, dlhej otvorenej ulici, ktorá je centrom tunajšieho spoločenského života. Turistický úrad, banky, kaviarne a typické reštaurácie tu nažívajú vo vzácnej symbióze a na prvý pohľad pôsobia oveľa dôveryhodnejšie ako tie v Safi alebo v Tanžéri. Nájdete tu dokonca aj veľmi zaujímavé antikvariáty s knihami a časopismi v rôznych jazykoch a rôzneho pôvodu. Tunajším obchodným lákadlám neodolali ani členovia našej posádky, ktorých útroby Essaouiry nemilosrdne vtiahli dnu. Najmä marocké nože a dýky, a či skôr bohato zdobené pošvy priťahovali ich pozornosť ako magnet. Súmrak však zahnal posádku naspäť na loď, kde sa malo rozhodnúť o ďalšej plavebnej trase. Po dlhšej, plodnej diskusii kapitán rozhodol, že naša expedícia opustí na druhý deň nielen Essaouiru, ale aj Maroko a pokúsi sa v horizonte asi 500 kilometrov a takmer 40 hodín nepretržitej plavby dosiahnuť Kanárske ostrovy. Nasledujúce ranné prípravy na najdlhšiu trasu výpravy sa však netýkali len vybavenia lode. V spolupráci s miestnym rybárom bola Nicola Jane čoskoro kvalitne zásobená aj výberom tunajšieho morského jedálnička, pripraveného podľa osvedčených zvykov a s obdivuhodnou zručnosťou. Na svoju zvedavosť tu dokonca doplatil aj morský úhor, ktorý, pozorujúc prácu rybárov, stal sa obeťou nesmierneho apetítu prístavných čajok. Tie sa s úľubou prizerali aj na pripravenú porciu rýb, ktoré mali pochopiteľne poslúžiť úplne inému účelu. Ešte posledný pohľad do prístavu a potom už len s Bohom Maroko. Po vymotaní sa z pobrežných útesov motorová jachta nabrala kurz na Kanárske ostrovy a na veľkú radosť posádky pomaly opúšťala marocké výsostné vody. Nastala dlhá, monotónna plavba, tentoraz naprieč Atlantikom, našťastie však podporovaná priaznivým počasím a zvládnutelnými vlnami, ktoré počas celej plavby búšili do lode šikmo zozadu zo severovýchodného smeru.
Tým do istej miery zrýchľovali samotnú plavbu a aspoň v úvodnej fáze sa mohli námorníci venovať prozaickejším veciam. Časť posádky pod vedením kapitána a kuchára v jednej osobe pripravovala slávnostný obed a druhá časť úpenlivo vzývala pevnú pôdu pod nohami v polohe ležmo v zadnej kajute. Krájanie cibule a škrabanie zemiakov je aj na suchej zemi určitým druhom umenia. Ako ho však nazvať vtedy, keď v neustálom kolísaní ostáva pevný iba charakter? Zdá sa však, že stoický pokoj pochytili od lodivoda aj ostatní členovia posádky, ktorých už morské dobiedzanie nevedelo vyrušiť ani pri čítaní inzertných novín. Po istom čase nadišla hodina pravdy, teda obeda, a potom už len dlhé putovanie v smere zapadajúceho slnka. Opustených námorníkov však predsa len kto si potešil. Stádo delfínov, ktoré si zvyknú krátiť čas sledovaním lode a predháňaním sa pár centimetrov od jej špičky v snahe ukázať, že oni sú tí rýchlejší. Dlhá plavba niekedy vzbudzuje pochybnosti o správnej navigácii, preto z času na čas je potrebné skontrolovať momentálnu polohu prostredníctvom mobilného navigačného systému GPS. Nedočkavá posádka by rada vymyslela dajakú skratku, no to je na mori nemožné, pravda s výnimkou skrátenia vlastnej životnosti. Po desiatkách hodín plavby už bola na svete aj stávka, kto prvý zazrie zem. No tá bola zatiaľ, podobne ako hlavná výhra, fľaša rumu, v nedohľadne. Znova a znova kapitán študoval mapy a nočný kormidelník zas obzor, či náhodou niekto tie Kanárske ostrovy potichu neukradol. Nie. Objavili sa v plnej kráse, ožiarené zlatým slnečným svitom, na veľkú radosť všetkých